Čo to je, Stálík? Na koho si kričal? No, a teraz telefonuj, teraz zavolaj niekomu. Komu si volal teraz? Rodila? Neviem. Čo to je? No, vy to čísla volaj. Komu si volal teraz? Zavolaj ľudské, alebo dedovi a porozprávaj niečo. Alebo tatikovi a porozprávaj, čo máme nové. Čo je nové u nás doma? No? Áno, pani Dani, dovolajte. Fotím. No, ja fotím a ty budeš volať, dobre? Aj Edovi povedz, že čo robí Edo? Čo robiť? Edo? Patruješ. Očovej. Tučí. Fotím. No, tak ma odfoť teraz. Tak. Dobre. No a teraz zavolaj babke. Babka. Deči. Tamči. Adove. V Nemecku už je? Už je v Nemecku? Babka? Už je v Nemecku? Fotím, Maja. No, poď. Oči? No to teraz som ti ich ani nevidela. Ukáž ich. Tieto oči moje hamblivé, čerešňové. A tatikovi zavolaj, aby nebol smutný. Ešte tatikovi svojmu. Zavolaj mu, lebo bude smutný.